Priatelia, veľká časť činžovných domov v Prahe sa predáva neverejne, teda bez inzercie. A často sú to domy vo vašom okolí. Volám sa Dušan Kniha a od roku 2017 pôsobím v Engel Felkres v komerčnom oddelení. Špecializujem sa práve na predaj a oceňovanie činžovných domov vo dvoch rozvíjajúcich sa mestských častiach, Nuslích a Karlíne. Ak vás zaujíma, čo sa aktuálne obchoduje neverejne, alebo naopak, uvažujete o predaji alebo nacenení vašej nehnuteľnosti, som tu pre vás. Zanechajte mi prosím váš kontakt alebo zastavte sa u nás v kancelárii na Janačkovom nábreží, kde si o vašich zámeroch v kľude pohovoríme. Engel Felkers, meníme sny v reality.